Tak najväčší strach mám zo smrti a z toho, čo budem robiť, keď odídem z domova. Bojím sa toho, že keď nastúpim ten trest, tak to nezvládnem. Červené jablčko v obločku mám, červené jablčko v obločku mám. Ko rada vidím, tomu odám, tomu odám. Keď som došiel do diagnostického ústavu, tak v podstate na jednej strane som bol rád, že skončilo to trápenie, čo bolo doma, pretože to, čo som prežíval doma, mi nejak nerobilo dobre, preto som aj utekal z domu v podstate stále. Takže na jednej strane som bol rád, že som medzi deckami a že je to v pohode, ale na druhej strane bol som zavretý ako v klietke. Vychovávateľia, v kúse niekto so zdvihnutým prstom nado mnou. Taký pocit som mal z toho. Môžem povedať, že dneska pre mňa to bol akoby útulok pred zimou, pred teplom, pred bitkou od mamy. Celý ten život som túžil mať rodinu, alebo chcel som žiť normálnym životom. A myslím, že to, čo sa dialo v domove, neposkytovalo mi to. Bolo tam veľa kamarátov, priateľov, chalanov, baby, ale tú rodinu mi to neposkytlo nikdy. No, keď som prišla do domova, tak som bola rada, že som v domove. Nič mi nechýbalo, mala som proste všetko, čo má mať malé dieťa, tak som mala. Tak som mala dobrý pocit. Tam boli deti, veľa tiet a som bola taká rada, že budem mať ďalších kamarátov. Ja som bola šťastná, takže mne akože nič nechýbalo, lebo mne nepovedali, že ideme do domova alebo kde. To až postupne som sa dozvedela, že kde som vlastne. Od dospelých som mal strašný odstup. Ja som mal možno do 19 problémy si ísť vypýtať papier do papierníctva. Ja som s dospelými vôbec... Keď s dospelými, tak mojimi priateľmi, ktorí boli na ulici a robili to, čo robili. Kde som sa neskôr zamontoval aj do problémov so zákonom a s drogami a so všetkým týmto. V Bratislavskom parku kultúry a oddychu sa v tejto chvíli realizuje veľký benefičný koncert pre deti z detských domovov Úsmev ako dar. Prišli sem deti z celého Slovenska, aby s poprednými spevákmi, hercami a ľuďmi dobrej vôle prežili ten krásny pocit prekvapenia a radosti z darčekov. Nálada je výborná, všetci sú pripravení, už len posledné pokyny režiséra a program sa môže začať.
Mám tortu a dostal som inštrukciu, že na stôl pre sponzorov. Myslím si, že aj to patrí pod vplyv domova, že asi mi neukázali cestu, tú právu. Asi mi neukázali, že takto by si mal žiť. Boli to jednoducho formule také, že raňajky, obed, večera, dojsť zo školy, urobiť si úlohy, nejaký program a zarať sa do toho, čo je tu. Ako 18-ročný nevedel som vôbec riešiť situácie, ani som nikdy nepredvídal nič, v podstate nebol som na nič pripravený, tak by som povedal. Došiel som von a svet bol bombička, len zobrať si peniaze od niekaďal a to bolo všetko. Takže som zobral všetko, čo prišlo. Jak som spomínal, sa dostal do partie, ktorá robila vlastne aj s drogami, robili aj vlastne so zbraňami a urobili sme zo pár vecí takých, že sme vymáhali peniaze od ľudí, ktorí boli dlžní, alebo v podstate robili sme takýmto spôsobom zle. Pre mňa, ja som nevidel nič zlé na tom. V podstate vedel som, že tí ľudia, ku ktorým sme vychodili pre tie peniaze, boli tiež nejakým spôsobom v rozpore so zákonom, takže som to, dneska keď to zoberiem, tak som bral ako koubojku, ako mladý chalan. Proste mal som pištol, chodil som veľmi jednoduché, došiel som, zobral som, spravili sme humbuk. No a bolo. No a potom to prasklo. Začalo veľké halo, okolo toho policajti. Bol som odsúdený vlastne na 6 rokov nepodmienečne. No a s touto vidinou som vlastne žil takým spôsobom, jak som žil. Že som fetoval a snažil som sa na to zabudnúť. Tam vlastne už nič nezaujímalo. Bolo len to, že zohnať si na tú dávku. My mali ešte taký starý režim donedávna, že sme všetci spoločne chodili na raňajky, na obed, na večeru, na olovrant. Keď som bola malá, tak sme museli chodiť na nástup, či máme sáčky do školy na 10, či sme sa učesali a proste také blbosti. Do domova stále chodili sponzori noví, takí milí ľudia a my sme chodili na rôzne akcie. Proste ja neviem, my sme chodili všade, ja si to už ani veľmi nepamätám, lebo tých akcií bolo strašne veľa. Viem, že stále chodíme na lyžovačky, v lete na rôzne tábory indiánske a tak. A nielen s úsmevakmi, ale aj s detským centrom. No a tie akcie
Ich je strašne veľa. Dokonca už vznikli aj Spoznaj môj úsmev, kde sa akože domováci môžu stretávať a tak. Asi tak, ja neviem, 3 razy do roka. No tak tam zase tiež chodíme. Proste je to dobré. Je ich veľa tých akcií a ešte je na tom najlepšie, že vo lete deti môžu chodiť do zahraničia a tak. Posledné dni roka, ktoré väčšina z nás trávi vo svojich domovoch so svojimi blízkymi, sú aj chvíľami, keď si spomenieme na tých, ktorí nikoho nemajú. A tak ako všetci, aj oni potrebujú lásku a teplý pocit domova. Čistý, kryštáľový hlas zvona zvolal k spoločnému stolu i deti v detskom domove v Pečeňanoch. Ich neveľkú rodinu prišla navštíviť aj ministerka školstva Eva Slavkovská. Keď žena berie do náručia dieťa, prestáva byť ministerkou a v hrudi jej trepoce celkom obyčajné materinské srdce. Tak to bolo i včera pri vzájomnom obdarúvaní. Od sladkého tajomstva v čokoládových vajíčkach prešli k daru skutočne hodnotnému počítaču. S krásnymi hračkami, adventnými čokoládovými kalendármi, ovocím a vianočným stromčekom prispela do mikulášskej nádielky detí z domova pre postihnuté deti v Malackách podpredsedníčka vlády Katarína Tótová. Teplo rodinného krbu zaželal domovákom aj predseda Národnej rady Slovenskej republiky Jozef Migaš. Deti prišiel pozdraviť aj minister školstva Milan Vtáčnik, ktorý odovzdal domovákom osobný dar rádiomagnetofón. Detský domov v Malackách sme nenavštívili náhodou. Prišli sme so zástupcami Slovenskej humanitnej rady a s veľkými škatuľami vianočného pečiva a iných darčekov od dobrovoľných darcov z celého Slovenska. Je to už tradičné spestrenie vianočných sviatkov pre všetkých, ktorí nemajú možnosť poznať teplo domova. Je sympatické, že popri finančných daroch občania nezabudli, že deti potrebujú aj hračky a nové oblečenie. A tak sme sa s darčekami vybrali do detského domova v Helipe. 32 detí malo obrovskú radosť. V detskom domove majú všetkého nadostač. Nechýba im ani láska a porozumenie. V podstate niekedy pomyslím na to, že vidím kamarátov, kamarátky, ktorým pomáhajú rodičia žiť a keď je najhoršie, tak vlastne ich dotujú a povzbudzujú. Takže určite v tých 13 rokoch, aj keď som si to neuvedomoval, tak ako teraz, tak mi to určite chýbalo. Tí decka si teraz v podstate neuvedomujú, v čom sú a čo ich čaká v živote. Zatiaľ sú pod rúškom toho domova, kde im dá každý najesť, kde sa majú kde vyspať, im majú postarané vlastne o všetko. Tak povediac, decko len sedí a čaká, kým mu všetko dostane do úst. Za ten čas, čo som bol v domove, som nedostal žiadnu zodpovednosť do rúk, že niečo, byť za niečo zodpovedný, alebo proste mať pocit, že som niekto dôležitý tu. Keď niekto v podstate odíde z toho domova, aspoň u mňa to tak bolo, že som mal pocit veľkej slobody a teraz hre do života. Prvé, čo bolo, tak som vyhľadával nie robotu a priváty a tieto veci, ale v podstate kamarátov, zábava, v podstate užiť si tej voľnosti nejako. Tak som to vnímal ja. Voľnosť. Voľnosť. Že keď prídem zo školy, tak môžem ísť von, dajme tomu do tej 6. sama, nemusíme chodiť s tetou a s deťmi, nemusíme chodiť všetci spoločne. Keď chcem, zapnem si televízor, neviem, oddychnem si, keď potrebujem spať, tak si pospím. To je pre mňa tá voľnosť. Nemám nejaké povinnosti.
Vidím, že si šedý, som čierny. Čo mi dali, to mám. Poprosím deti, aby si prešli na druhú stranu, áno? A pôjdete do spoločenskej sáličky. Ale najprv na druhej strane. Nech sa páči, ale najprv na druhej strane a potom... Ďalej vás poprosím postúpiť. Poprosím vás, tu máte občerstvenie. Posúvaj tam viac na místo. Kto si zobral Malinovku? Ďalej odstala. Máte Malinovku, postupujte. Bude väčšia sranda. Tak niektorí dopadli dobre a niektorí príšerne. Jedna od nás odišla z domova a sa teraz celkom dobre darí, robí v pekárni, zarába, býva v azylovom dome. A ten horší príklad, odišli z domova a nemali kde ísť vlastne, tak skončili na ulici. Ako prostitútky. Rádio prehráva Sony. V každom prípade je pekné, že sa stretávajú decká, že majú možnosť ten program a je to všetko. Ale myslím si, že deti potrebujú oveľa viacej ako iglitku veci alebo nejaký košík od nejakého neznámeho újavu pána politika. Viacej cítiť tú lásku alebo to, že niekto pri nich stojí v podstate. Že sa môžu na niekoho obrátiť, keď im je ťažko. Osobitná škola internátna Podolínec. Kde je Podolínec? Blahoželáme rádio prehrávaču Philips. Keď som došiel do Nových Zámkov, vlastne
som spoznal nové hodnoty života, ako určitá materiálna spomienka je nejak akože potrebná v živote. Ale pre mňa dôležitejšie je to, že sa dokážem orientovať vo svete bez toho, aby som mal nejaké vidiny o veľkých peniazoch, o bohemskom živote. Stačí mi ten štandard taký, aký mám teraz v podstate. Mám priateľku, s ktorou si rozumiem, myslím a abstinujem. To je pre mňa dosť dôležité. Tak zoznámili sme sa v Nových Zámkoch na liečení. Tak najprv sme sa neznášali. Vlastne celú tú dobu, ako sme tam boli, myslím si, že máme jednu výhodu oproti možno iným mladým ľuďom, že za ten rok a pol, takmer rok a pol, sme sa spoznali. Hovorí sa tam vlastne otvorene o všetkom, čo si myslím, že aj problém u niektorých mladých ľudí, že boja sa hovoriť o niektorých veciach. Myslím, že to je u nás výhoda, že sme sa tam takto spoznali a naučili sme sa rozprávať. Vlastne asi pred 2 mesiacmi sme odišli z liečby. No a skúšame spolu začať nejaký ten nový život. Myslím si, že je to ťažké aj pre obidvoch, aj pre mňa, aj pre Reného, lebo vlastne nemal nejaký ten model rodiny a sa pamätám ešte, keď mi povedala raz, že by chcel vyskúšať normálne žiť ako rodina. No a pre mňa je to tiež ťažké. Chcela by som najprv zmaturovať, vysokú školu skončiť, založiť si rodinu a mať zdravé deti. Nechcem si robiť vidiny nejaké do budúcnosti, že raz budem mať rodinu a raz budem happy, že bude super všetko. Proste viem, že je tam ten trest, viem, že žijem viac menej pre to, čo je dnes, pre to, čo bude zajtra, aby som dokázal prežiť, aby som dokázal pri tých problémoch vlastne sa obracať dneska. Neviem si predstaviť, čo je to 6 rokov. 6 rokov je dlhá doba. 6 rokov je dlhá doba, ale sa znie taká dlhá, aby som strátil celý život kvôli tomu. A ja ťa, mamičko, najradšej mám. A ja ťa, mamičko, najradšej mám. Tebe to červené, jablčko dám, jablčko dám. Tebe to červené, jablčko dám, jablčko dám.